Ahojky, moje meno je Anka a opäť vás vítam u môjho nového videa. Hneď na začiatok vám pripomínam, aby ste nezabudli na odber môjho kanálu a like, pretože mi tým pomôžete zviditeľniť sa a veľmi ma potešíte. Dnes vám poviem prípad Morgan Geyser a Anissy Weyer, tak sa pohodlne usaďte a môžeme začať. V tomto prípade boli páchateľkami len 12-ročné dievčatá, a to Morgan Geyser a Anissy Weyer, ktoré sa nechali inšpirovať legendou o Slidermanovi. Ich obeťou sa stala Peyton Lautner. Dievčatá budem volať jednoducho Morgan, Anissa a Peyton. Obe dievčatá Morgany a Anissa boli spolužiačky a najlepšie kamarátky. Podľa učiteľov a riaditeľa školy ani jedna z nich nemala žiadne problémy s chovaním a nesprávali sa nejako zvláštne. Noc pred uskutočnením tohto hrozného činu spolu prespali doma u jednej z dievčat, no nepodarilo sa mi vypátrať u ktorej, ale asi to nie je ani dôležité. Večer dievčatá na stránke Wiki, ktorá je zameraná na creepypasty, objavili Slidermana. Aj keď predpokladám, že ste už všetci o Slidermanovi počuli, trošku vám priblížim vlastne, o čo ide. Fiktívna postava Slidermana vznikla v roku 2009 na internetovom fóre Something Awful behom súťaže na vytváraní paranormálnych obrázkov pomocou Photoshopu. Táto legenda sa pomerne rýchlo rozšírila k ďalším užívateľom. Ide o neprirodzene vysokú chudú postavu s bielou hlavou bez tváre. Často býva vyobrazený v čiernom obleku s dlhými rukami alebo dokonca chápadlami. V legende sa píše o tom, že Slenderman môže spôsobiť amnéziu či záchvaty kašľa. Tieto stavy sa nazývajú Slender Sickness, čo v preklade znamená Slenderová choroba. Táto paranormálna postava sa v niektorých príbehoch schováva v lese, ale najčastejšie by mala prenasledovať deti, aby im ukradla ich nevinnú tvár. Toľko ak ide o Slidermana. Morgana a Anissa, dve mladé dievčatá, uverili tomu, že Sliderman naozaj existuje a tak sa rozhodli, že mu preukážu lojalitu, aby sa mohli stať jeho zástupkyňami a tak mali zabrániť tomu, aby táto entita neublížila ich rodinám. Napadlo ich, že jediný spôsob, ako to môžu dosiahnuť, je ten, že niekoho obetujú. Tedy len 12-ročné dievčatá si pôvodne naplánovali vraždu na piatok večer koncom jary 30. mája roku 2014. Ich plánom bolo zalepiť lepiacou páskou ústa ich kamarátke Peyton, bodnúť ju do krku a utiesť, k čomu ale nedošlo. Ich druhým plánom bolo vraždu uskutočniť na verejných toaletách v miestnom parku. Odôvodnili to tým, že na mieste sa nachádza otok vody, ktorým by krv Peyton mohla otiecť. K uskutočneniu plánu naozaj došlo, ale v nedalekom lese David's Parku behom ich hry na schovávačku 31. mája roku 2014. Počas hry Morgan a Anissa pritlačili Peyton k zemi a Morgan 19-krát bodla Peyton kuchynským nosom štepeľou 13 cm. Dve zasadené rany trafili vnútorné orgány, z toho jedna minula aortu a o menej než milimeter, ďalšia prebodla bránicu a zarezala sa do pečene a žalúdku. Anissa povedala Peyton, aby sa nehýbala a ostala ležať na zemi, pretože jej tak krv potečie pomalšie. Následne jej obe dievčatá sľúbili, že nájdu pomoc, ale namiesto toho len z miesta činu odišli. Ťažko zranená Peyton sa doplazila nedaleko k ceste, kde bola náhodne objavená okolo idúcim mužom menom Greg Steinberg. Ten deň na sebe Peyton mala oblečené žlté kraťasy, starorúžové tričko s veľkým srdcom uprostred, ktoré po útoku dievčat bolo úplne nasiaknuté krvou a bielomodré šľapky značky Adidas. Jej čierna flisová bunda na rúžový zips bola celá špinavá. Peyton bola poskytnutá rýchla lekárska pomoc a bola prevezená do nemocnice. Morgan a Anison boli zatknuté v blízkosti medzištátnej cesty číslo 94 obchode s nábytkom. Ťažko povedať, čo tam dve 12-ročné dievčatá robili.
Nôž, ktorý bol použitý ako vraždiaca zbraň, sa našiel u nich v ruksaku spolu s plánom, ktorý si vopred napísali na papier, aby na nič nezabudli. Obe dievčatá na sebe mali stopy Peytoninej krvi. Morgan na svojej karovanej bunde a Anisa na bunde a tričku. Zatiaľ, čo Morgan nad Peyton nepociťovala žiadny súcit, Anisa sa cítila byť vinná, ale myslela si, že vražda bol jediný spôsob, ako sa na dobro zbaviť Slidermana. Peyton z nemocnice prepustili o 7 dní a do školy sa vrátila v septembri toho istého roku 2014. Na mieste, kde bola pobodaná, ľudia vytvorili malý pomníček, aj keď mne to príde zvláštne, pretože Peyton útok prežila. Anisa v roku 2017 priznala svoju vinu za pokus o vraždu druhého stupňa, ale porota ju označila za nevinnú vzhľadom k tomu, že Anisa trpela duševnou poruchou a tak za svoje činy nebola zodpovedná. Morgan uzavrela dohodu o vine a treste, podľa ktorej by nepodstúpila súdny proces a miesto toho by bola hospitalizovaná v psychiatrickej liečebni. Neskôr priznala svoju vinu, ale ako Anisa, tak aj Morgan bola porotou vyhlásená za nevinnú kvôli jej duševnej poruche. Väčšinou to tak býva, že ľudia, ktorí takýto čin spáchajú, majú nejakú psychiatrickú poruchu, ale v niektorých prípadoch aj zdravému človeku prepne a pod nátlakom situácie, ktorej sa nachádza, dokáže urobiť priam čokoľvek. Anisu odsúdili na neurčito po dobu 25 rokov. Rozsudok zahŕňal minimálne 3 roky odňatia slobody s nedobrovoľnou liečbou v štátnom psychiatrickom ústave s následným dohľadom do jej 37 rokov života. Morgan bola odsúdená až na najvyššiu možnú dobu, čo činilo 40 rokov neurčitého trestu, zahŕňajúceho nedobrovoľnú liečbu v štátnom psychiatrickom ústave buď do úplného rozriešenia symptómov alebo do dožitia sa veku 53 rokov podľa toho, čo nastane skôr s následným nepretržitým spoločenským dozorom a pravidelným prehodnotením psychiatrického stavu alebo opakovanú hospitalizáciu a ďalšiu liečbu podľa potreby alebo podľa toho, čo požaduje trest. Rovnako ako u Anisy je súčasť trestu i trest odobratia slobody po dobu minimálne 3 rokov. Ak ma ešte neodoberáte, teraz je ten pravý čas na odber a like môjho kanálu. Pomôžete mi tým zviditeľniť sa a ja budem veľmi rada, že moja práca za niečo stojí. A teraz späť k prípadu. Viac ako 6 rokov právnici Morgan, ktorá mala 12 rokov, keď takmer dobodala na srd svoju spolužiačku, aby upokojila fiktívnu internetovú hororovú postavu Slidermana, tvrdili, že prípad by sa mal riešiť na súde pre mladistvých. Okresný súdca však túto žiadosť čas zamietol a okresný odvolací súd vo Wisconsine súhlasil s rozhodnutím, že ponechať prípad na súde pre dospelých je správna voľba. Morgan Geyser, teraz 18-ročná, bola obvinená z pokusu o úmyselnú vraždu prvého stupňa ako spoluúčastník zločinu potom, čo 31. mája roku 2014 dobodala svoju spolužiačku a priateľku Peyton Lautner. Je to zločin, ktorý si vzhľadom na vek dievčat, ich vieru v toho online bugimena a obavy o duševné zdravie získal celosvetovú pozornosť vrátane tvorby televíznych filmov. Morganin odvolací právnik Matthew Phoenix však tvrdil, že Morgan mala byť obvinená z pokusu o úmyselnú vraždu druhého stupňa vzhľadom na vek jeho klientky a okolnosti prípadu. Toto obvinenie by jej prípad poslalo na súd pre mladistvých. Odvolací súd však už druhýkrát nesúhlasil. Phoenix uviedol, že sa plánuje odvolať na najvyšší súd. Morganin boj sa neskončil, povedal Phoenix. Tento prípad je určite prípad, o ktorom by mal rozhodnúť najvyšší súd Wisconsinu. Phoenix tvrdí, že odvolací súd sa vyhol vážnym problémom v prípade. Súd zašiel dokonca tak ďaleko, že telegrafoval potrebnú usmernenia najvyššieho súdu, dodal. Morgan povedala polícii niekoľko hodín potom, čo ona a 12-ročná Anisa Weyer, ktorá bola tiež zapojená do útoku na Peyton, že bodla svoju priateľku, pretože ak by niekoho nezabila, Slenderman by zabil jej rodičov.
Trvalo 3 mesiace cieleného vzdelávania po tom, čo bola zatknutá a uznaná za nespôsobilú, kým Morgan nadobudla dostatočné vedomosti, aby pochopila právny systém a svoje ústavné práva vrátane práva na právneho zástupcu, uvádza sa v stručnom vyhlásení. Súd sa v stredu nezaoberal touto zložkou odvolania, pretože uviedol, že aj keby sa obvodný súd dopustil chyby pri použití vyhlásení Morgan, takéto pochybenie bolo bez akýchkoľvek pochybností neškodné vzhľadom na dodatočné, nenapadnuté a prevažujúce dôkazy v tomto prípade. Odvolací súd dodal, že aj bez Morganinho priznania by boli poskytnuté a potvrdené prostredníctvom ostatných svedkov všetky kľúčové detaily, potvrdzujúce Morganinu vinu počas súdneho procesu. Súd pre Morgan sa nikdy nekonal. Prípady sa pomaly presúvali cez súdy, keďže sa spochybňovali schopnosti dievčat a ich schopnosť porozumieť právnemu systému. Morganány sa boli pôvodne vyhlásené za nekompetentné pokračovať. Stredobodom záujmu bolo aj ich duševné zdravie. Morgan bola uväznená v záchytnom stredisku pre mladistvých vo Wisconsine vo West Bend predtým, ako bola nakoniec prevezená do Mental Health Institute po odhalení jej diagnózy. Okrem pokusu o prerušenie prípadu na súd pre mladistvých, Morganin obhajca v trestnom konaní Anthony Cotton tiež požiadal sudcu Michaela Bohrena, aby Morgan povolil, aby odstránil hotovostnú kauciu vo výške 500 000 dolárov v priebehu jej súdneho konania. Žiadosť ale bola zamietnutá. Bohren po celý čas povedal, že postúpenie prípadu súdu pre mladistvých by neprimerane znížilo závažnosť trestného činu. Morgan bola odsúdená na 40 rokov v štátnej psychiatrickej liečebni potom, čo bola uznaná nevinnou z dôvodu duševnej choroby alebo defektu. Je oprávnená každých 6 mesiacov podať žiadosť o podmienečné prepustenie, čo je vďaka odvolacieho súdu prínosom jej námietky. Alisa, ktorá sa priznala k pokusu o úmyselnú vraždu druhého stupňa v rámci dohody o vine a treste, bola za svoju úlohu odsúdená na 25 rokov. Počas vypočúvania v decembri roku 2017 Alisa súhlasila s tým, že nebude žiadať o podmienečné prepustenie z Winneberga najmenej 3 roky. A tak sme sa dostali na koniec prípadu. Čo si o tom myslíte? Bola Morgan, hlavná aktérka, dostatočne odsúdená? A čo Anisa? Nezabudnite mi napísať svoj názor ku komentáru. Ak sa vám moja tvorba páči, odoberajte ma, zdieľajte a lajkujte. Pomôžete mi tým zviditeľniť sa. Ďakujem a prajem príjemný podvečer. Vaša zlobilka 86.